Zimné video sme točili viac ako 2 mesiace. Zbierali sme materiál, ktorým by sme vás, našich divákov a fanúšikov, chceli zaujať. Brodili sme sa hlbokým snehom, hodiny sme mrzli v teréne, ale oplatilo sa. Čaro zimného Liptová School. Poďme teda po poriadku. Ako vyzerali skoré rána? Každé ráno bolo vždy to isté. Zazvoní budík, všade ešte tma. Nechce sa nám vstať z vyhriatej postele a pri pomyslení na mrazivú zimu von o to viac. No túžba po nových záberoch a zážitkoch je silnejšia. Zopár raných postehov. Ako vždy dobré ráno. Dneska je príjemných -3 stupne. Idem nahodiť výstroj, ski Alpy, statív a šlapeme do hôr. Pekne po tme, ako vždy. Áno, my sme tu mali krásne zatmenie mesiaca. Som po 4 ráno, bolo -18 stupňov. Je mi strašná zima, vidíte, musel som zakryť foťák, aby baterka vydržala. Takže sledujte. Počasie je nehostinné. Môžete vidieť. Už sme vám priniesli tie najlepšie zábery, takže musíme chodiť v každom počasí. Dneska naozaj fučí, sneží, nehostinné počasie. Tá zver to má veľmi ťažké. Nechceme ju zbytočne stresovať a približovať sa. Dneska sme nevideli nič. Neustále sneží, snehu pribúda. Filmovať v zime je náročnejšie ako napríklad v lete, keď prejdete cez lúku plnú kvetov. Teraz sa brodíme a pohyb nás stojí sily. Nehovoriac o vrzganí snehu, ktorý počuť naďaleko. Padlik drieme volade. Nevieme kde. Zima je tento rok zasnežená, mrazivá a krutá. Zároveň má svoje romantické čaro.
Jeleň a zver sa zlúkuje do čried. Dôvod je predovšetkým bezpečnosť. Pred predátormi, ktorými sú hlavne vlci. Zima je pomaly za nami. Z hôr, lesov a lúk však neodchádzame. Nasleduje ďalšie dôležité obdobie, kedy králi našich hôr budú zhadzovať svoju pýchu, svoje parožie. Ak sa vám naše videá páčia a chcete nás podporiť, nezabudnite zdieľať, lajkovať a nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála Cool. Ďakujeme, Tomáš a Michal. A poďte s nami do lesa.